Tak, ahojte priatelia na kanáli androidbox.sk. Tak dneska sa pozrieme na to, čo všetko dokáže Androidbox, alebo aj taká druhá, prečo si kupujeme Androidbox. Tak, toto je prvá vetička určite, kvôli ktorej si kupujeme Androidbox, a to je služba YouTube. Služba YouTube je tu s nami už pekných pár rôčkov, úvodzovkách, a na tejto službe si môže pozrieť minulosť, prítomnosť, ale aj budúcnosť, takže toto je asi prvá vec, kvôli ktorej si kupujeme Androidbox. Ak by Androidbox nemal YouTube, tak asi by sme to bola zbytočná vec podľa mňa. Tak to bola prvá vetička. Druhá vetička, kvôli ktorej si určite, a čo dokáže Androidbox, je prehrávanie IPTV televízie. Takže samozrejme IPTV televízia aj ponúka programov, kto má doma dobrý internet, tak pre neho je IPTV televízia určite veľmi dobrou voľbou. Určite takou výhodou IPTV televízie je vlastne archív. Vlastne každá IPTV televízia má archív, takže ak máte doma IPTV televíziu, tak je to super. Určite vám to rozšíri obzor a nie je problém. Tak ďalšou vecou je Netflix. Určite Netflix. Mnoho aj mojich zákazníkov si kupovali Androidbox kvôli Netflixu, a pokiaľ tam Netflix by nefungoval, tak si to ani určite nekúpia. Takže Netflix je určite veľmi dobrá služba. Myslím si, že kto má Netflix, tak mi dá za pravdu. Takže Netflix je poradí naša tretia vecička, ktorú dokáže Androidbox prehrať. Odporúčam, ak si chcete kúpiť alebo chcete Netflix, tak určite odporúčam si kúpiť kvalitnú krabičku, určite nie s 2 GB a nejakým procesorom neznámym, takže určite si radšej kúpujte výkonné zariadenie, na ktorom vám prehrá Netflix. OK, ďalšia vec, ktorou dokáže Androidbox, je samozrejme, dokážete tam si pripojiť kameru, nainštalovať si napríklad Skype alebo Messenger, a môžete sa vidieť. Tak to je iba taká ukážka, ešte raz. Tak, to som ja, OK. Tak ak má kamerka aj mikrofón, tak samozrejme bude počuť aj zvuk a obraz. Tak ostaneme pri kamerke, samozrejme, ak máte Androidbox a IP kameru, tak môžete sledovať, čo sa deje u vás doma. U mňa sa momentálne deje nič, tak poprosím niekoho, aby aspoň zatrasil kamerkou. Áno, nie som doma, bohužiaľ, som niekde úplne inde. Takže Androidbox môžete použiť ako sledovanie, na sledovanie IPTV kamier. Tak, ďalšia vetička je samozrejme hry. Ak máte Androidbox, v úvodzovkách výkonnejší trošku Androidbox, minimálne je to 4 GB RAM a 32 GB mulúžiskom, tak Androidbox samozrejme dokážete si aj zahrať nejaké hry, či už je to World of Tanks, alebo Need for Speed, alebo Asphalt. Samozrejme, nie všetky hry podporuje Androidbox. Musíte sa pozrieť, či táto hra podporuje aj gamepad, takže takisto aj pri výbere gamepadu musíte byť opatrní, musíte kupovať gamepad, ktorý je kompatibilný so zariadením. Takže odporúčam aj Androidbox, ktorý obsahuje Bluetooth. Ak Androidbox neobsahuje Bluetooth, tak je to veľká škoda, tak budete musieť hľadať kompatibilný ovládač. Ak má Androidbox Bluetooth, tak je to no problém. Takže tak z takých kompatibilných ovládačov drôtových úvodzovkách na Androidbox je od firmy Genesis. Tieto ovládače výborne fungujú napríklad s Androidboxami X96R, takže
ale odporúčam kúpiť si radšej ovládač, ktorý je plne kompatibilný s Androidom, takže väčšinou sú to Bluetooth ovládače, takže môžete to použiť na hru, ktorá je kompatibilná. OK, tak to boli hry. Tak ďalšia vec, ktorá je taká, bola veľmi akútna v týchto časoch, tak prepneme si teraz, sme si prepli launcher a stalo sa to, čo sa stalo pred nami. Vidíte pekný launcher od Windows. Takže Android Boxu si dokážete pripojiť klávesnicu a myš a nainštalovať si tam Word alebo Excel, čokoľvek, a môžete písať. Niektorí ľudia, ktorí si objednali Android Box, tak vlastne to použili v týchto časoch vlastne na také online vzdelanie, takže využili kamerku, klávesnicu a myš. Takže toto tiež dokáže Android Box v pohode zvládnuť bez problémov. Môžete si nainštalovať Windows X launcher a môžete to použiť ako Windows 10. Tak samozrejme Android Box má aj svoj vlastný webový prehliadač, takže no problém. Tak ďalšou takou vecou je samozrejme prehrávač kódy, ak z vás vie, kto je kódy, alebo čo to je vlastne kódy, tak vám to nemusím rozprávať. Pre tých, ktorí to nevedia, je to kódy prehrávač, ktorý vám prehrá video. Môžete si tam nainštalovať pluginy, či už Markíza, alebo TV Archiv, alebo Magiu, a môžete pozerať television. Tak, to je z takých funkcií asi skoro všetko. Samozrejme Android Box podporuje aj službu AirPlay. Samozrejme ešte som zabudol, jeden môj kamarát podnikateľ používa Android Box na prezentácie, má vo svojom Android Boxu vlastne všetky prezentácie, príde do firmy, nepotrebuje ani notebook, má to úplne miniatúrne rozmery, pustí si prezentáciu a nepotrebuje ani v úvodzovkách prezenter, pretože ovládač, ktorý Android Boxu podporuje ovládanie PowerPointov, takže no problém. OK, tak to asi je tak všetko. Ak máte vy nejaký tip na čo, alebo mi napíšte, na čo vy používate Android Box. Ak máte nejaké niečo nové, tak napíšte do komentárov, určite budeme zvedaví, na čo používate vy Android Box. Takže OK. Tak to bola ďalšia recenzia, ja to určite už teraz urýchlim, minulé video, ktoré som točil, priznám sa, že mi odišlo všetko, neviem, či tu nastalo nejaké prepätie alebo čo, ale odišla mi celá doska a musel som meniť všetko, celú svoju aparatúru, tak verím, že tie videá už budú častejšie. Na čo sa pozrieme na budúce, to bude ďalší Android Box, konkrétne sa bude jednať o Android Box X96+. Tak sa na to veľmi teším. Ďakujem vám za pozornosť a majte sa krásne. Čau.